Takže týmto videom by sme chceli otvoriť tému využitia tejto terapie vo veterinárnej starostlivosti a priblížiť vám jej benefity pri neurologických, traumatologických a pooperačných stavoch. Ako figurantku sme si vybrali toto plemeno, pretože jazvečíky patria medzi plemená s najvyšším rizikom problémov s chrbticou. A podľa dostupných dát sa až 70% prípadov objavuje medzi 4. a 7. rokom života, čo je presne to obdobie, keď sa prvé príznaky často priehliadajú a aj preto je to ideálny model na ukážku terapie pri citlivých oblastiach pohybového aparátu. Tu vidíte prístroj počas bežiaceho programu. Pre ukážku sme zvolili indikáciu EDEM. Každá indikácia je zložená z presne definovaných cyklov, ktoré cielene pôsobia na konkrétny problém. Tu vám ukazujem dva káble. Jeden nesie hlavicu na priamu aplikáciu a druhý kontaktnú elektródu, ktorá umožňuje prenos terapie cez vinylové rukavice. Vďaka nej môžeme psíka hladkať a zároveň účinne ošetrovať. Jednou z najväčších výhod tejto terapie je možnosť aplikácie cez vinylové rukavice. Psíka tak počas terapie doslova hladkáme, čo pôsobí upokojujúco a zároveň umožňuje prenášať terapeutické vibrácie priamo do tkanív. Na ruke môžete vidieť, ako elektrostatické vibrácie prenikajú do hĺbky tkanív. Rovnakým spôsobom sa prenášajú aj cez rukavice, takže terapia je jemná, nebolestivá a pôsobí v svaloch, fasciách aj podkoži. Aby sa vibrácie mohli preniesť do tkanív, musí byť miesto aplikácie oholené, nakoľko srst pôsobí ako izolant a bráni účinku terapie, preto je malé lokálne oholenie viac menej nevyhnutné. Toto je krásny príklad toho, že terapiu vníma ako bezpečnú a príjemnú. Terapia je bezpečná aj v prípadoch, keď má pacient implantovaný osteosyntetický materiál. Pri aplikácii nedochádza k zahrievaniu kovových implantátov, takže nehrozí ich prehriatie ani podráždenie okolitých tkanív. Vďaka tomu je vhodná aj na veľmi skorú intervenciu. V praxi približne 24 hodín po operácii, keď je cieľom znížiť opuch a podporiť prvé fázy hojenia. Intenzitu terapie vieme kedykoľvek prispôsobiť. Ak by psík prejavil diskomfort, intenzitu znížime a terapia je okamžite príjemnejšia. Účinnosť však pritom zostáva zachovaná. Tadá! Díky. Toto je Lara, Fenka po vážnom úraze chrbtice. Prognoza bola spočiatku veľmi neistá, no operácia na klinike Neurovet v Trenčine dopadla výborne. Po zákroku pokračovala rehabilitácie hĺbkovou osciláciou priamo doma, kde sa cítila najbezpečnejšie. Keďže bola operovaná v oblasti chrbtice, miesto je oholené, presne tak, ako to má vyzerať, aby sa terapia mohla správne prenášať do tkanív. Týmto chceme poďakovať klinike Neurovet v Trenčine za výborný zákrok a starostlivosť a tiež týmu Rehabky Prelapky za odbornú podporu a spoluprácu a boli súčasťou celého procesu. Ak by ste chceli o tejto terapii vedieť viac, pokojne nám zavolajte, radi vám poradíme, vysvetlíme, či je vhodná aj pre vášho psíka. Podrobnejšie informácie nájdete aj na našej webovej stránke www.nextmed.sk.